podľa mňa to vychádza z toho, že tí ľudia proste nerozumejú, že o čo tam ide, alebo že čo tým chcú tí umelci povedať a že to nemusí byť vždycky ako keby primárne o tom, ako to vyzerá, alebo ako tá metalová identita sa prezentuje, že to nemusí byť nutne aj naozaj to, ako tí ľudia prežívajú. A toto môže vzbudzovať v ľuďoch rôzne rozčarovanie, takže... Ale neviem, že či sa proti tomu niečo dá robiť, hej, že to je asi... Ku každému musí tá hudba prehovoriť, alebo neprehovoriť, alebo prehovoriť nejaká iná hudba. To je inak dosť ťažká otázka, lebo že ono, že ja veľakrát možno ani neviem presne pomenovať ten moment, že prečo počúvam metal. Skrátka niečo vo mne ma na tom baví, proste to, ako to funguje. Určite to je ovplyvnené niečím, z čoho som vyrástol, čo som počúval za mlada, ale akože neviem povedať, že prečo práve metal ma oslovil viac ako nejaký iný žáner.